Nič, nehal! Ty si stúpil na minu, že? Nehan, veľmi ťa ľúbim. A ja ťa veľmi ľúbim, Kema. Emir, pusti ma! Vidíš, Kemal? Emir, ja ju ľúbim, zachraň ju. Poď, Nehan. Nechaj ma! Nehaj, ja bez Kemala nikad nejdem. Nehal, choď! Nie, ja bez teba nejdem, postaraj sa o našu dceru. Nie! Nie, stúpil som na minu. Čo? Nehal, choď, zachraň sa. Bez teba nikad nejdem, Kemal. Choď pro pomoc. Dobre, Kemal. To by to povedal. Ty si zvier, Emir! Ja sa zachránim, ale ty zomrieš. Vstúpil som na minu, poď ma zachrániť. Čo? Vidíš, aký osi spravodlivý. Poď ticho, Kemal! Kemal, o chvíľu príde policia. Zachráni ťa, Kemal! Zatiaľ sa nedostaneme. Viem. Nia, už zatiaľ sa nedostanem. Nerozprávaj tak, Kemal, dostane sa odtiaľto. Nia, postaraj sa o našu dceru. Nie, Kemal, nerozprávaj tak. Tak ukonči to. Tedy ukončím, te ja budem chcieť. Kemal, vydrž, už sú tu policajti. Nia, povedz mi naposledy niečo pekné. Veľmi ťa ľúbim, Kemal. A na zimune. Kemal. A ja ťa veľmi ľúbim. Kemal, nerob to. Ja bez teba neprežijem. Bude znať našu dceru. Nie, Kemal, prosím, nerob to. A je to tvoj koniec. To nebude môj koniec. To bude tvoj.